Organizačné jednotky umožňujú modelovať štruktúru firmy. Väčšinou ide o delenie ateliérov, pobočiek, oddelení, skupín, tímov, útvarov a jednotiek. Štruktúra môže mať ľubovoľný počet úrovní a každý zamestnanec môže byť v jednu chvíľu iba v jednej jednotke. Organizačné jednotky si môžeme definovať v nastaveniach. Vyberieme pridať organizačné jednotky. Definujeme názov organizačnej jednotky. Môžeme, ale nemusíme vybrať aj vedúceho skupiny. Týmto si môžeme definovať celú štruktúru firmy. Predefinovaná organizačná jednotka je firma, automaticky nastavená u všetkých užívateľov aj projektov. Vyberieme užívateľa, ktorého chceme presunúť. Vyberieme jednotku, do ktorej chceme užívateľa presunúť. V našom prípade do ateliéru 1. Dáme dátum s platnosťou od dneska. Zamestnanec sa nám objaví v organizačnej jednotke ateliér 1. Môžeme pridať užívateľa do organizačnej jednotky s platnosťou od ďalšieho týždňa. V organizačných jednotkách sa nám ale nezobrazí, kým si nenastavíme filter ku konkrétnemu dátumu. Je možné organizačnú jednotku nastaviť u užívateľa od začiatku jeho fungovania. Systém ho upozorní, že už sú vytvorené výkazy a koľko sa ich presunie do novej jednotky. Organizačné jednotky sa nám objavia v ďalších častiach Naviga. V detaile projektu môžeme určiť, ktorá organizačná jednotka má na starosti projekt. Vždy, keď zamestnanec vykáže prácu, si Navigo poznamená, v akom oddelení pracoval. Vďaka tomu dokáže na projektoch vypočítať podiel jednotlivých oddelení, ktoré sú vidieť v prehľadu projektu. Rovnako si môžeme výkaz práce filtrovať na základe organizačných jednotiek. V histórii vykazovania môžeme tiež použiť filter podľa organizačných jednotiek. Tento pohľad nám ukáže, ktoré oddelenie je najviac preťažené, prípadne má málo projektov. Môžeme sledovať pracovné neprítomnosti, ako sú dovolenka, návšteva lekára, náhradné voľno a podobne, podľa organizačných jednotiek. Definovanie organizačných jednotiek môžeme využiť aj v cashflow. Vidíme, aké príjmy a výdaje máme naplánované pre jednotlivé jednotky. Filtrovať na základe organizačných jednotiek môžeme aj v ukazovateľoch výkonnosti. Vidíme, aké obraty, náklady, hrubé zisky, plánované príjmy majú jednotlivé organizačné jednotky. V KPI sa potom dá zobraziť podiel z metrík, napríklad hrubý zisk pre dané oddelenie. Funkcia v KPI je experimentálna, pokiaľ ju chcete zapnúť, prosím kontaktujte podporu. Prajeme vám veľa úspechov pri práci na vašich projektoch.